Rada nosím džíny a nohavice. Tu nám mám nejaké džíny, čierne nohavice, tak k ním mám rada blúzky. Napríklad ukážem tiež takú peknú letnú blúzku k džínám. Čiže tiež mám rada farby, čiže farebné veci. Aj túto môžem ukázať. Pozrite, taká motýlia, nádherná farba. Úplne vzdušná, lahúčka, blúzka, ktorá sa hodí k džínom. Čiže túto by som tiež... Alebo toto krásne, modré, jadranské, dá sa povedať, krásna farba. To je skôr taká parížska modrá. Druhým outfitom zišla Božanka z pódia. Napriek tomu, že účastníčkam často vyčítame, že máš obupnuté nohavice, to už sa nenosí, sú ale prípady, kedy si myslím, že sa to hodí babám a vždy to rada pochválim, rovnako si myslím, že sa to hodí aj Božanke, pôsobia mladistvo a naozaj robia veľmi peknú postavu, pretože tu jej už existujúcu peknú postavu naozaj krásne kopírujú a tiež sa mi páči, že sú tie nohavice ozvláštnené o tú výšivku. Tak a ideálne skombinované s voľným topom a to ostatné je už maličkosť. V tomto sa cítim ako ryba vo vode. To je môj outfit, proste, ktorý mám bežne na kávičku s priateľmi, na prechádzku, do mesta. Tuto sa cítim najlepšie. Ešte lepšie ako v šatách, môžem povedať.